Čaute ľudia, DJI Osmo Pocket 3 sa momentálne predáva vo výraznej zľave. Nájdete ju u nás na e-shope momentálne za cenu 410 €, čo je úplne extrémne nízka cena. No a táto nízka cena Pocket 3 znamená jediné, a to je iba to, že čoskoro tu máme DJI Pocket 4. No a na internete sa objavilo už kopec liknutých videí s rôznymi krabicami, špecifikáciami a kadečím. No a ja som si otvoril dve videá, ktoré si rozoberieme v tomto videu. Čiže ak ťa zaujíma, ako môže vyzerať nová DJI Pocket 4, pozeraj toto video až do konca. Podotýkam, že tieto informácie berte trošku s rezervou, pretože tieto videá sú v podstate líky z internetu. Niektorá časť z týchto informácií sú pravdivé, ako hovorí autor tohto videa. Takže prvé video, tu máme DJI Pocket 4 is finally here, kde bol odfotený retail box. No a takto má vyzerať box alebo nová krabica DJI Osmo Pocket 4 Creator Combo, ktorá bola údajne odfotená. A na krabici môžeme vidieť, že vyzerá veľmi podobne ako DJI Pocket 3, lenže s tým rozdielom, že tu v spodnej časti pod displejom sa nachádzajú dve tlačítka. Prvé tlačítko vyzerá byť plusko ako zoom, s ktorým si budete môcť prizumovať alebo odzumovať obraz, čo je úplne za mňa geniálna vec, pretože veľakrát sa nám stane, že počas natáčania potrebujete niečo rýchlo zoomnúť a tam v tom pravom rohu displeji sa to robilo trošku ťažšie. No a teraz s týmto tlačítkom to bude o mnoho jednoduchšie. No a druhým tlačítkom je tlačítko s nápisom C, čo je vlastne custom button. No a tento button si môžete pravdepodobne nastaviť na ňo možno nejakú funkciu videa, foto, timelapsu a podobne. Ak si pretočíme video do tejto časti, tak tu môžeme vidieť, že dokonca už aj v FCC sa objavili v podstate registrácie tohto produktu DJI Pocket 4 priamo v americkej databáze, čiže už v podstate nejde len o špekulatívny produkt, ale je to priamo potvrdená kamerka. Tu sú aj čísla tejto kamery, všetko, hej. Ďalej tu potom máme, ak sa pozrieme ďalej, tak tu sú general information o tomto produkte. Ak sa rozklikne, tak tu môžeme vidieť Wi-Fi 5, frekvencie, na akej Wi-Fi to pracuje, a ďalej, ak sa to zoskroluje, tak tu môžeme vidieť vlastne voltáž batérie a aj dokonca kapacitu batérie, ktorá činí 1545 mAh, čo je, tuším, že o pomaly 200 niečo mAh viac, pretože Pocket 3 tuším mala nejakých 1300 mAh, čiže máme tu nárast batérie, čiže väčšia výdrž tejto kamerky. No a z týchto informácií to je asi tak všetko, čo zatiaľ sa líklo. No a keď sa pozrieme na druhé video, tak to ukazuje niečo nové, čo už ste možno niekde aj zahliadli. Ukazuje tento model DJI Osmo Pocket 4. DJI Pocket 4, ale toto už je asi pravdepodobne Pro verzia, čiže podľa týchto videí pravdepodobne budú dve verzie. Prvá verzia bude klasická ako Pocket 3, lenže vylepšená o batériu, o tie custom batony. Pravdepodobne tam dojde vyššie rozlíšenie alebo niečo. Proste nechajme sa prekvapiť. Zatiaľ podľa týchto líkov je iba známe toto. No a pri tejto druhej kamerke už tam bude aj horná kamerka, ktorá bude zoomovacia kamerka, ktorá dostane pravdepodobne štvorcový snímač podľa tohto videa. No a vďaka tomu štvorcovému snímaču dokáže táto kamerka točiť aj krásne vertikálne video. Čiže ak budete musieť rýchlo niečo natočiť proste na sociálne siete, nemusíte otáčať kamerku, jednoducho stlačíte nahrávanie a máte to tam, hej. Ak si to trošku zväčším, tak tu môžem vidieť, že to je E70 f2.8. 70 znamená, že je to 70 mm. Čiže ak máte, je to nejaký kvázi dvojnásobný alebo 2,5-násobný zoom pri clone f2,8. Samozrejme s menším snímačom, ako má spodná kamerka, ktorá pravdepodobne bude mať opäť jednopalcový snímač. Čiže v tomto videu sa hovorí, že tento rok by mohli byť vydané dve verzie DJI Pocket 4,
kvázi tá základná DJI Pocket 4 a kvázi tá Pro verzia, ktorá už bude mať v sebe dve kamerky. No a to je asi zatiaľ tak všetko z týchto líkov. Akurát ešte jedna informácia, tieto kamerky pravdepodobne prvá z nich bude vydaná čoskoro, pretože DJI v Amerike dostalo ban a pravdepodobne budú chcieť stihnúť vydať tú kameru ešte než prídu nejaké tie prísnejšie reštrikcie. Takže pre dnešné video to bude všetko, ľudkovia. Dúfam, že sa vám aj takéto rýchle video páčilo. Napíšte dole do komentára, čo si myslíte o DJI Pocket 4. Ja osobne už Pocket 3, robil som aj na ňu video, nájdete toto video na Smartwear YouTube kanáli. DJI Pocket 3 je za mňa úplne geniálna kamerka na svoje rozmery a funkcie, nie je veľmi drahá a v podstate ten obraz, čo z nej lezie, je úplne geniálna vec. Ja sa na ňu chystám, že si ju kúpim, odkedy vlastne vyšla, len ešte som sa k tomu veľmi nedostal. No a teraz zvažujem počkať na Pocket 4, že čo to vlastne bude. Ale v každom prípade Pocket 3 je za veľmi dobrú cenu. Ak Pocket 4 mi nebude dávať zmysel, tak pôjdem pravdepodobne do Pocket 3. Pocket 3 by mi úplne stačila, pretože na také tie rýchle vlogy, ako je toto momentálne teraz, tak to je až. A taktiež Pocket 3 využijete aj pri natáčaní normálnych vlogov alebo normálne solidného videa s dobrou kvalitou. Takže za mňa úplne teším sa veľmi na Pocket 4 a uvidím, no dám vám vedieť v podstate, že pre ktorú kameru som sa rozhodol. Vlastne urobím, Pocket 4 príde aj do Smartwearu, potom mi bude zaslaná. No a vlastne keď príde, tak dozviem sa aj všetky jej špecifikácie a začnem ju testovať. Urobím na ňu plnohodnotné video, tak ako stále, ako ste už zvyknutí. Takže sledujte Smartwear YouTube kanál, sledujte tento YouTube kanál. Ak sa chcete na niečo opýtať, napíšte to dole do komentára. Ak sa vám páči toto video, hoďte tam like. No a stay free a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.